Niekedy nás niektoré reklamy alebo slabšie knihy, literatúra alebo nejaké self-help books presviečajú, že sme výnimoční. Alebo aj duchovné, kvázi duchovné náuky nám hovoria, že sme práve my výnimoční v niečom oproti ostatným ľuďom. Tí ostatní ľudia nemajú takéto schopnosti, nemajú takéto vlastnosti. A práve my z celého toho veľkého davu, ktorý nás obklopuje, sme výnimoční. No dobrá správa je, že nie sme nejak výnimoční a že sa nemusíme brať tak vážne a že výnimočnosť je len ďalšou stratégiou a prevlekom ega. Ego sa rado porovnáva. Ego žije z porovnávania. Ego sa potrebuje, ego ako dysfunkcia, o ktorej sme hovorili už skôr. Je to názov pre taký súbor dysfunkcií, ktoré nám znemožňujú mať hodnotné vzťahy, znemožňujú nám spájať sa hodnotne s ostatnými ľuďmi a aj so sebou samým. A ego nám sa snaží nahovoriť, že my sme tí lepší, alebo že práve my sme tí horší. Pocit výlučnosti, pocit výnimočnosti vychádza z porovnávania sa s ostatnými. Možno poznáte takých ľudí, ktorí všetko vedia, všade boli, všetko videli a v nich je veľmi silný pocit toho, že sú výnimoční. A cítite, že títo ľudia pohrdajú inými ľuďmi, ktorí si menej prežili, ktorí toho menej zažili, ktorí toho menej vedia. Takíto ľudia vás nepustia k slovu, lebo majú pocit, že im nemáte čo dať, že im nemáte čo povedať. Počúvajú viac menej len seba. Keď im niečo poviete, tak vám povedia, to poznám, hej. To je nič oproti mne, čo ja som zažil. A už vás zrušia, už ste niekde dolu, oproti ním. Veľmi silný pocit výnimočnosti. A je to prirodzené pre ego. Ego potrebuje sa potvrdiť pocitom výnimočnosti. Pretože ten ho separuje a vytvára ešte väčšiu priepasť medzi mnou a tým druhým. Pocit výnimočnosti nás oddeluje, vytvára separáciu. Nedokáže vnímať jednotu. A preto, pokiaľ živíme v sebe pocit výnimočnosti, nedokážeme autenticky milovať druhých. To sa nedá, vylučujú. Tieto dve veci sa vylučujú. Duchovné, kontemplatívne tradície všetky hovoria jednu a tú istú vec. Že nie sme nejak výnimoční. Hoci sme jedineční. Všetky hovoria, že to, čo nás spája, je oveľa dôležitejšie, než to čo nás rozdeľuje navonok. Našou podstatou je jedno a to isté bytie, z ktorého vyvstáva všetko. Všetko, čo existuje. Výnimočnosť nie je to isté ako jedinečnosť. Ego chce byť výnimočné, túži byť výnimočné, vždycky sa tak prilepí na niečom, čo je výnimočné. Napríklad si povie, som ten, ktorý má výnimočné dary oproti druhým, výnimočnú intuíciu oproti druhým. Tým nemajú takú intuíciu. Alebo som ten, ktorý je výnimočne osvietený oproti druhým. Mám výnimočné poslanie na tomto svete. Všetkých poučovať. Hej. To nie je práva autentická duchovnosť. To je ďalšia len stratégia ega, ďalší prevlek toho v nás, čo túžime uzdraviť. Tej bariéry v nás, toho neodpustenia, toho strachu, tých obranných mechanizmov, prepiatých, ktoré túžime uzdraviť, uvidieť a uzdraviť.
samozrejme sme jedineční. Dve listy na stromoch nie sú rovnaké, dve vločky snehové nie sú rovnaké. Ani my, keď sa pozrieme na tú mnohosť okolo seba, vidíme, že sú tu rozličné formy. My sme jedineční. A to je krásne. Túto jedinečnosť treba vedieť oceniť. Jedno bytie sa manifestuje navonok rozličnými formami, ktoré sú rôzne. Jednota v mnohosti. Túto jednotu v mnohosti treba vedieť oceniť. A skutočne oceniť rozličnosť foriem, ktoré sú okolo nás, tiel, darov, schopností, spôsobov, ktorými disponujeme. Tak túto mnohosť, túto rozličnosť, túto jedinečnosť vieme oceniť iba očami jednoty. Vieme vidieť jej krásu iba očami jednoty. Ako náhle ja sa porovnávam a živím sebe pocit výnimočnosti, nie som schopná oceniť jedinečnosť formy u toho druhého. Nie som schopná vidieť, to je krásne, aké má dary tento človek, aký je schopný, aký je múdry. Pretože ma tá jeho krása, schopnosť ohrozuje. Tak funguje ego. Ego vidí svoju vlastnú výlučnosť, vlastnú výnimočnosť a ňou sa potvrdzuje. A pohŕda druhými ľuďmi. Je tam pohŕdanie, či už sme si toho vedomí, alebo nie. Niekedy živíme výnimočnosť vo dvojici. Myslíme si, že máme jedinečný vzťah a on jedinečný samozrejme je. Každý vzťah s každým človekom je jedinečný. Ale nie je výlučný, nie je ničím výnimočný, ničím špeciálny. Romantické vzťahy častokrát máme tendenciu zbožťovať na takú rovinu výnimočnosti. A mnohokrát je potom z toho aj také, že egoizmus vo dvojici. Ono to je samozrejme fáza, to je prirodzené. Ale je dobré byť si toho vedomý, že aj to je istý druh výnimočnosti. Oceňme teda našu jedinečnosť práve tak, že vnímame a rozlišujeme mnohosť foriem, vieme sa z nich tešiť. Teraz na jar sú tie formy fakt aj v prírode úplne, že bujaré, odtiene zelenej, každý krík je dokonalý krík, každý je iný, každá rastlina. A keď sme niekde na Korze v Bratislave, tak vnímajme jedinečnosť druhých a tešme sa z nej. Aká je tá pani krásna, aký je ten muž zaujímavý, ako je oblečený. To všetko sú jedinečné výrazy, manifestácie jednej a tej istej veci, o ktorej hovoríme, ktorú nachádzame v kontemplatívnom spôsobe života. Bytia, ktoré nás spája, zdroja bytia, zdroja existencie. Takže ešte raz toto rozlíšenie. Pocit výnimočnosti nás oddeluje od iných, aj od našej vlastnej podstaty. Na druhej strane vnímanie jedinečnosti v mnohosti, v jednote, očami lásky, nás neskutočne obohacuje. Treba sa z neho tešiť. Z tejto mnohosti sa môžeme tešiť. Že sme každý iný, že sme každý jedinečný.
Každý máme jedinečné poslanie, pretože jedinečným spôsobom vzdeľujeme, manifestujeme odkaz bytia. A týmto odkazom je, že v najhlbšej podstate sme veľmi hlboko prepojení, že sme jedno. Ja hovorím vám, že stromy so zrastenými koreňmi. A ocenenie dobra toho druhého človeka, ocenenie jeho krásy prináša radosť. A ocenenie aj mne. Pretože v jednote môžem zdieľať krásu. Bez toho, aby som sa musela báť, že tým, že niekto do mňa krajší alebo škarečí, ma to nejako ohrozuje. Ja nepotrebujem pocit výnimočnosti na to, aby som bol šťastný alebo šťastná. Práve naopak, tento ma o šťastie a pokoj oberá. Takže užívajme si pocit jedinečnosti, tešme sa z jedinečných fóriem, ale takisto buďme bdelí a vedomí a vnímajme, kedy sa tento v takej perspektíve ega, ktoré sa stále nejako tlačí k životu, mení na pocit výnimočnosti. A vtedy sú tí druhí podo mnou, vtedy ich vnímam nižšie. Vtedy sa oddelujem od tých druhých. A oddelovanie od tých druhých je vždy znamením, že je v hre naše ego. Je to dobrá prax, dobré cvičenie. Ďakujem.